tomto videu ti ukážem top 7 dividendových spoločností za mesiac február, ktoré už ja mám vo svojom portfóliu, prípadne ich budem ešte nakupovať. Nebudeme to ďalej zdržiavať, poďme rovno na ten zoznam. Prvou spoločnosťou na tom zozname je kurierská spoločnosť UPS, ktorú určite minimálne poznáš alebo si už videl tú ich dodávku. Keď si pozrieme, cenu akcií aktuálne na úrovni $114, vyplácajú dividendu vo výške 5,71%, čo je naozaj veľmi pekné číslo. Keď si pozrieme Seeking Alpha, za 10 rokov zhodnotenie 13%, za 5 rokov 10% do plusu, za 1 rok strata 20% a year to date minus 9,41%. Keď si pozrieme dividend growth tejto spoločnosti, za posledných 10 rokov v priemere ročne navýšili svoju dividendu o 9,3%, čo je neuveriteľné číslo. Keď sa pozrieme na dividend safety, tak vyplácajú takmer skoro všetky svoje zisky formou dividendy, ale zase keď sa očakáva, že cena ropy pôjde nadol, to znamená, že ich náklady by sa mali znížiť a tým pádom by sa to malo ustabilizovať. Čo sa týka tejto spoločnosti, ja som ju prikúpil jak na eToro, tak na Trading 212 za túto cenu. Podľa mňa je to skvelá príležitosť. Keď si pozrieme za 10 rokov, kde vyplácali iba $0,73 kvartálne za jednu akciu, tak aktuálne teraz už sú na viac ako dvojnásobku $1,63. Na základe 14 analytikov očakávajú zhodnotenie o 21% na cene svojich akcií v nasledujúcich 12 mesiacov. V rámci hedžových fondov oni niečo malo redukovali túto pozíciu vo svojom portfóliu, ale u mňa osobne ja túto spoločnosť som prikupoval a určite ešte budem, ak sa bude držať na týchto úrovniach. Číslo 12 zozname je spoločnosť APA, ktorá je holdingovou spoločnosťou pre energetickú firmu. Čo sa týka ceny akcií, aktuálne sú na výške $21,93. Dividendu ponúkajú vo výške 4,56%. Keď prejdeme na Seeking Alpha, si môžeme tiež pozrieť, za posledných 10 rokov stratili takmer 70%, za 5 rokov odpísali 20%, za 1 rok 30% rovných a year to date minus 5%. Čo sa týka dividend, tak môžeme vidieť, že Tunak za posledné 3 roky navýšili svoju dividendu o 61% a za posledných 5-10 rokov sú na tej istej úrovni, ako boli aj predtým. Čo sa týka dividend safety, tak vyplácajú 40% svojho zisku vo forme dividendy. No a keď si pozrieme dividend history, tak si môžeme pozrieť, že už 23 rokov vyplatili svoju dividendu, Tunak ju zredukovali až na 3 centy kvartálne, aktuálne teraz už vyplácajú $0,25 kvartálne, tak ako aj predtým. Čo sa týka analytikov, tak tí tiež očakávajú nárast o 31% v nasledujúcich 12 mesiacov a keď sa pozrieme na hedžové fondy, tiež vnímajú túto spoločnosť ako veľmi dobrú príležitosť na trhu aktuálne a tiež prikupovali ako šialení. Ako vidíš, aktuálne prikupovali za posledný kvartál 3,1 milióna kusov. Číslo 3 na tomto zozname je Humana, americká zisková zdravotná poisťovňa, ktorá sa pohybuje na úrovni $293. Čo sa týka dividendy, vyplácajú iba 1,21%, čiže je to nízke číslo, najnižšie z tohoto zoznamu, ale za to si to vynahrádzajú svojim dividendovým rastom. Keď si pozrieme cenu akcií, za posledných 10 rokov spravili plus 100%, za 5 rokov strata 12%, za 1 rok minus 22% a year to date už dosiahli zisk 15%. Keď sa pozrieme na dividendy, si môžeme pozrieť, čo sa týka dividend growth, tak za 10 rokov v priemere ročne navýšili 12,3% svoju dividendu. Čiže je to neuveriteľné číslo a vyplácajú iba 31% svojich ziskov vo forme dividendy, čiže je to úplne udržateľné. No a keď sa pozrieme na dividendy history, tak už 12 rokov vyplatili svoju dividendu, síce ju nenavyšujú tak pravidelne, ale keď sa pozrieme, je tam stále ten rast, napríklad spred 10 rokov, aktuálne teraz vyplácajú už trojnásobok, čo vyplácali predtým. Na základe 13 analytikov očakávajú pokles o 2% na cene svojich akcií. No a čo sa týka hedžových fondov, tak tí v druhom kvartáli 2024 nakúpili túto spoločnosť vo veľkom a stále ju zatiaľ ešte držia. No a očakávajú teda asi pravdepodobne tiež nárast tejto spoločnosti. Cukrárenská spoločnosť Hershey, ktorá je ďalšia na zozname, sa obchoduje na úrovni $149 za jeden kus, ponúka dividendu vo výške 3,67%. Keď sa presunieme na Seeking Alpha, si môžeme pozrieť zhodnotenie 10 rokov 41%, za 5 rokov strata necelé 4%, za 1 rok odpísali 22%, year to date minus takmer 12%. Keď sa presunieme ďalej na dividendy, tak si môžeme pozrieť, že za posledných 10 rokov v priemere každoročne navýšili svoju dividendu o 10,39%, čiže tu máme zase pekné dvojciferné číslo. V rámci dividend payout ratio vyplácajú 63% svojich ziskov formou dividendy a už 15 rokov navýšili pravidelne svoju dividendu a 35 rokov už pravidelne vyplácajú. Spred 10 rokov, kde vyplácali $0,54 kvartálne,
Aktuálne sme na takmer trojnásobku, $1,37 za jeden kus každý jeden kvartál. Analytici očakávajú narast o 6,12%, hedžové fondy niečo malo redukovali túto pozíciu, ja osobne prikupujem túto spoločnosť na týchto úrovniach a určite ešte ju aj nakupovať budem, ak sa bude držať na týchto hodnotách aj naďalej. Ďalšia spoločnosť tohoto zoznamu je spoločnosť Nike. Určite poznáš túto spoločnosť, možno ju máš aj vo svojom šatníku. Bavíme sa tu o dodávateľovi športových topánok, oblečenia a celkovo športového vybavenia. Aktuálne cena ich akcie je na úrovni $76,90, vyplácajú ročne dividendu vo výške takmer 2%, no čo sa týka vývoju ceny akcií, za 10 rokov zhodnotenie 67%, za 5 rokov strata 20%, za 1 rok strata 24%, year to date plus 1,63%. Keď sa pozrieme na dividendy, za 10 rokov v priemere každoročne navýšili svoju dividendu o 11,69%, no a čo sa týka dividend safety, vyplácajú 40% svojich ziskov formou dividendy, čiže je to úplne udržateľné. No a keď sa pozrieme na dividend históriu, už 35 rokov vyplatili svoju dividendu bez prerušenia a za posledných 12 rokov aj navýšili. Pred 10 rokmi vyplácali $0,14 kvartálne, aktuálne teraz už sme na úrovni $0,4 kvartálne, čiže naozaj veľmi pekné zhodnotenie. Čo sa týka analytikov, očakávajú narast o 14%, no a hedžové fondy tiež vnímajú túto spoločnosť ako príležitosť a za posledný kvartál nakúpili 14 miliónov kusov. Predposlednou spoločnosťou z tohoto zoznamu tvorí spoločnosť ADM, ktorá sa zaoberá spracovaním potravín a obchodovaním s komoditami, založenej v roku 1902. Ceny akcií sa momentálne hýbu na úrovni $51,23, vyplácajú ročne 3,90% formou dividendy, no a keď sa pozrieme na Seeking Alpha, za 10 rokov dosiahli zhodnotenie 7,72%, za 5 rokov plus 14%, za 1 rok necelých 8% strata, year to date plus 1,41%. Čo sa týka dividendy, tak za 10 rokov zvýšili svoju dividendu v priemere ročne o 7,62%, čiže tiež slušné číslo. Čo sa týka dividend safety, vyplácajú 27% zo svojich ziskov formou dividendy. No a keď sa pozrieme na históriu, už 31 rokov konzistentne táto firma navyšuje svoju dividendu každý jeden rok, čiže pred 10 rokmi, kde vyplácali $0,28 kvartálne, tak sa to postupne zdvíhalo a momentálne sme na úrovni $0,50 každý jeden kvartál. Čo sa týka analytikov, tak oni očakávajú nárast o 6%, no a hedžové fondy niečo malo prikupovali za posledný kvartál, čiže túto spoločnosť tiež vlastním a určite budeme ešte prikupovať na tejto skvelej nákupnej cene. Posledná na tomto zozname je spoločnosť Target. Bavíme sa tu o firme, ktorá vlastní sieť diskontných supermarketov v USA. Aktuálne sa pohybujú na úrovni $137, výpredaj takmer 50% zo svojho píku, okolo tých $260. Čo sa týka dividendy, vyplácajú 3,23%, no a keď si pozrieme Seeking Alpha, za 10 rokov dosiahli 83% do plusu, za 5 rokov plus 24%, za 1 rok sa hýbu okolo tej nuly, year to date plus 2,02%. Keď prejdeme na dividendy, tak za 10 rokov navýšili svoju dividendu v priemere každý jeden rok o 8,86%, no a vyplácajú iba 44% svojich ziskov formou dividendy, čiže je to úplne udržateľné. No a táto firma už 56 rokov konzistentne navýšila svoju dividendu. Keď si pozrieme aj graf, spred 10 rokov vyplácali $0,52 kvartálne, aktuálne teraz za jeden kus tejto akcie dostávaš $1,12. Daj mi vedieť do komentáru, či máš ty nejakú z týchto spoločností vo svojom portfóliu. To bolo všetko pre toto dnešné video, počujeme sa na budúce. Čau.